Uhorsko nie je Maďarsko. Znie to ako detail pre puntičkárov, ale v skutočnosti je to najväčšie nedorozumenie našich dejín a jeden z hlavných dôvodov, prečo sa dodnes hádame v komentároch, ako by sme žili v dvoch paralelných realitách. Jedna realita hovorí, že tu vládli Maďari a utláčali Slovákov, druhá realita hovorí, že všetko bolo spoločné a Slováci si to len spätne vymysleli a potom príde tretí typ človeka, ktorý z toho urobí romantickú legendu alebo naopak zbraň na ponižovanie. Lenže pravda je zaujímavejšia než všetky tieto skratky. Aby sme sa pohli dopredu, musíme urobiť dospelú vec. Musíme rozlišovať medzi štátom, elitou, právom, jazykom a etnicitou. Lebo Uhorsko bolo historické kráľovstvo, politický rámec, ktorý trval stáročia. Maďarsko je moderné pomenovanie, ktoré dnes prirodzene spájaš s maďarským národom a maďarským štátom. A medzi týmito dvoma vecami je obrovský rozdiel, ktorý sa v našej hlave často zle zlepí do jednej emócie. Začnime úplne jednoducho. Uhorsko, teda kráľovstvo uhorské, nebolo etnický štát v modernom zmysle. V stredoveku a v ranom novoveku sa štáty nedefinovali ako štát jedného národa, tak ako si to dnes predstavujeme. Štát bol skôr dynastický a právny rámec, v ktorom žili rôzne skupiny ľudí, rôznych jazykov, rôznych regiónov a často aj rôznych právnych postavení. Práve preto sa aj pojem uhorský dlho viazal skôr na príslušnosť ku korune svätého Štefana, než na príslušnosť k jednej etnickej skupine. Keď niekto v minulosti povedal, že je uhorský, často tým nemyslel som etnický Maďar. Často tým myslel, že patrí do politického a právneho sveta Uhorska, že je súčasťou uhorského poriadku, že uznáva kráľa a korunu svätého Štefana ako symbol a právny princíp štátnej kontinuity. Toto je kľúčová myšlienka, ktorú veľa ľudí dnes nevie ani pomenovať, lebo sme si zvykli, že štát rovná sa národ. Lenže vtedy to tak nebolo. A teraz prichádza ďalší detail, ktorý mení hru. V Uhorsku existoval latinský pojem natio hungarica. Keď to človek počuje prvýkrát, často si povie, že to je predsa jasné, uhorský národ, teda maďarský národ. Lenže práve tu je pasca. V stredoveku a v ranom novoveku tento pojem označoval politické spoločenstvo privilegovanej elity, najmä šľachty a vyšších stavov, nie etnicitu. Nebola to biologická ani jazyková definícia. Bola to právna a stavovská definícia. A to znamená, že aj človek, ktorý nebol etnický Maďar, mohol byť súčasťou natio hungarica, ak patril do privilegovaného politického stavu. Toto je presne ten moment, kde sa naše dnešné rozmýšľanie láme. Dnešný človek očakáva, že národ je etnický a jazykový pojem. Lenže v starom Uhorsku slovo národ v latinskej politickej reči často označovalo stav, právnu príslušnosť a politické práva. V tom čase sa svet neorganizoval okolo myšlienky, že štát má patriť jednému jazyku. Svet sa organizoval okolo stavov, privilégií, lojality ku korune a právneho poriadku. Preto je úplne možné, že niekto bol politicky uhorský, lojálny ku korune svätého Štefana a pritom doma hovoril iným jazykom než maďarčinou. A práve toto je realita strednej Európy. Je to región, kde sa jazyky a identity dlhé stáročia prelínali, kde mestá mohli byť viacjazyčné, kde sa obchodovalo a migrovalo a kde moderné národné škatulky prišli až oveľa neskôr. Teraz poďme bližšie k tomu, čo sa týka priamo Slovákov. Územie dnešného Slovenska bolo po stáročia severnou časťou Uhorska. V historických prameňoch sa používa aj pomenovanie Horné Uhorsko, ktoré označovalo severné oblasti kráľovstva, dnes prevažne územie Slovenska. Dôležité je, že Slovensko ako samostatná administratívna jednotka v rámci Uhorska neexistovalo. Slovenské osídlenie bolo sústredené v severných oblastiach, ktoré boli vnímané ako integrálna súčasť uhorského štátu, len jednoducho iný región. A tu sa dostávame k prvej veľkej chybe v dnešných debatách. Keď niekto povie, že Slovensko nemalo štát, niektorí to počujú ako urážku alebo dôkaz menej cennosti. Lenže v skutočnosti je to opis politickej reality stredoveku a raného novoveku. Veľa regiónov v Európe nemalo svoj národný štát, lebo moderný národný štát je nápad moderný. To, že územie dnešného Slovenska bolo súčasťou Uhorska, neznamená, že tu neexistovala kontinuita obyvateľstva, kultúry a jazyka. Znamená to len, že politická strecha sa volala Uhorsko. Tak prečo sa to potom celé dnes mieša do jednej emócie? Prečo v hlavách ľudí vzniká rovnica Uhorsko
rovná sa Maďari, rovná sa maďarský národný štát. Odpoveď je v tom, že v 19. storočí sa v celej Európe mení spôsob, ako ľudia chápu štát a národ. Zrazu sa objaví myšlienka, že štát má mať jeden politický národ, jednu verejnú reč, jeden spoločný kultúrny príbeh. A v mnohonárodnom priestore, akým bolo aj Uhorsko, to vytvára tlak. A práve tu prichádza zlom, ktorý treba povedať presne. Uhorsko malo dlho zvláštnu historickú vlastnosť, ktorú si dnes málo kto uvedomuje. V úradnom a vzdelaneckom prostredí sa veľmi dlho používala latinčina ako jazyk správy a politickej komunikácie. To je dôležité, lebo latinčina fungovala ako neutrálna nadstavba v mnohonárodnom prostredí. Potom však prišla zmena, keď sa začal presadzovať jeden jazyk ako výlučný jazyk štátu, vrátane prijatia zákona, ktorý urobil z maďarčiny exkluzívny jazyk štátnej správy, s výnimkou Chorvátska, ktoré malo prechodné obdobie. Toto je bod, kde sa staré Uhorsko začína meniť na niečo, čo sa čoraz viac podobá modernému národnému štátu, alebo aspoň na štát s ambíciou byť národný. A keď sa štát začne správať ako národný, zrazu sa jazyk stane politickou otázkou. Zrazu už nejde len o to, akým jazykom hovoríš doma. Ide o to, akým jazykom sa učíš, akým jazykom sa robí kariéra, akým jazykom sa dá dostať do verejného priestoru. V takom momente sa aj menšie jazykové spoločenstvá začnú brániť a začnú budovať vlastnú modernú identitu. A tu je najdôležitejšia veta celého dielu. Keď niekto povie, že Uhorsko nebolo Maďarsko, nehovorí tým, že Maďari v Uhorsku nehrali významnú úlohu. Hovorí tým, že historické Uhorsko bolo politický rámec, v ktorom existovala mnohonárodná realita a že moderná predstava štátu jedného národa sa do toho rámca začala tlačiť až v modernej dobe. Teraz si predstav, ako vzniká typická hádka. Jeden človek povie, že naši predkovia boli uhorskí. Myslí tým, že žili v Uhorsku, pod uhorským právnym rámcom, v Hornom Uhorsku, v realite, kde sa identita nerobila cez moderný národ. A druhý človek to počuje tak, že ako boli Maďari, teda etnickí Maďari. A z toho vznikne konflikt, lebo jeden hovorí o politickej príslušnosti ku kráľovstvu a druhý hovorí o etnicite. Keď toto nerozlíšiš, budeš sa hádať do nekonečna a nikdy sa nedohodnete, aj keď obaja opisujete len iný uhol toho istého sveta. Aby sme to dali na čistý stôl, musíme si povedať aj to nepríjemné. Uhorsko nebolo romantická federácia, kde všetci žili šťastne a rovnocenne. Bol to stavovský štát. To znamená, že rozhodujúce bolo, či patríš k privilegovanému stavu, nie to, akým jazykom hovoríš doma. Preto aj pojem Nacio Hungarica dlho označoval privilegovanú politickú elitu, nie bežný ľud. A bežný ľud vtedy jednoducho nemal politické práva tak, ako ich chápeme dnes. Takže ak chceš pochopiť slovenské dejiny v Uhorsku, musíš byť schopný držať v hlave dve veci naraz. Poprvé, existovala mnohonárodná realita, kde Slovania v severných oblastiach tvorili významnú časť obyvateľstva a kde sa žilo v rámci uhorského štátu. Po druhé, tento štát bol postavený na stavovských rozdieloch a preto veľa konfliktov, ktoré dnes interpretujeme ako čisto národné, malo aj silný sociálny a politický rozmer. A potom prichádza moderná doba a tá všetko zmení. V 19. storočí sa z politickej a stavovskej predstavy uhorského národa začne posúvať význam smerom k etnickej predstave maďarského národa, teda k tomu, že politický národ sa bude stotožňovať s maďarsky hovoriacou, teda maďarskou národnou identitou. Toto nie je môj pocit, to je popísané aj v odborných prehľadoch, ktoré ukazujú posun od stavovskej politickej Nacio Hungarica k modernému maďarskému národnému chápaniu, ktoré začalo ignorovať mnohonárodnú štruktúru krajiny. A tu vzniká druhá veľká internetová skratka. Keď sa povie Maďari utláčali Slovákov, časť ľudí z toho spraví obraz, ako by každý etnický Maďar bol automaticky utláčateľ a každý Slovák automaticky obeť. To je historicky plitké. Realita je taká, že štátna politika a tlak na jazyk sa týkal verejného priestoru a moci, nie toho, že by každý človek v dedine bol súčasťou jednej veľkej konšpirácie. A zároveň je tiež plitké tváriť sa, že tlak neexistoval, lebo jazykové zákony a moderná nacionalizácia verejného života sú historicky zdokumentované procesy, ktoré zasiahli mnohé spoločenstvá v mnohonárodných ríšach. Preto je dospelý spôsob rozprávania tento.
Uhorsko ako historické kráľovstvo bolo politický rámec koruny svätého Štefana, v ktorom existovala mnohonárodná realita. Pojmy ako natio Hungarica mali dlhostavovský a politický význam, nie etnický. A moderné národné chápanie, ktoré si dnes spájame s jedným jazykom a jedným národom, sa začalo presadzovať naplno až v modernom období, čo v mnohonárodnom priestore prirodzene vytváralo napätia. A teraz sa vráťme k tomu, prečo je toto celé pre Slovákov tak citlivé. Lebo pre nás je to príbeh o tom, ako si malé jazykové spoločenstvo v severnej časti Uhorska postupne budovalo modernú kultúrnu a politickú identitu v podmienkach, kde sa menil jazyk verejného priestoru. Nie je to príbeh o tom, že by sme sa zrazu objavili. Je to príbeh o tom, že moderná doba prinútila ľudí pomenovať sa, zorganizovať sa a vytvoriť verejnú reč, ktorá ich udrží pohromade. A teraz posledný klín do mýtu, ktorý je podľa mňa najjedovatejší. Mýtus, že ak si bol v Uhorsku, musel si byť Maďar. To je historicky nesprávne, lebo mieša politickú príslušnosť ku kráľovstvu s etnickou identitou. A zároveň je aj psychologicky nebezpečný, lebo z ľudí robí karikatúry. Keď toto mýlenie z hlav vyhodíš, zrazu sa dá hovoriť normálne. Dá sa povedať, že naši predkovia boli poddaní Uhorského kráľovstva, žili v Hornom Uhorsku, ich každodenný život bol viac lokálny než národný a moderná slovenská identita sa budovala ako odpoveď na moderné zmeny. Takže keď na budúce uvidíš v komentároch vetu na Uhorsko bolo Maďarsko, skús sa na chvíľu zastaviť. Spýtaj sa, či ten človek hovorí o štáte alebo o etnicite. Či hovorí o korune svätého Štefana a uhorskom právnom rámci, alebo o modernom maďarskom národe. Lebo ak to nerozlíšiš, nebudeš vedieť rozlíšiť ani vlastné dejiny, ani vlastnú identitu. A to je presne dôvod, prečo sa na tejto téme tak ľahko manipuluje. A teraz ti poviem, prečo tento diel v sérii dáva dokonalý zmysel. V 4. dieli sme si vysvetlili, že moderné národy sa formujú ako proces, nie ako jeden dátum. V 5. dieli si vysvetľujeme, že historické štáty sa nedajú automaticky preložiť do dnešných národných kategórií. A keď toto pochopíš, začne ti dávať zmysel aj ďalšia otázka, ktorá z toho vyplýva. Ak Uhorsko nebolo moderný národný štát a ak uhorská elita bola dlho politická a stavovská, tak prečo Slováci nemali elity v modernom zmysle a prečo sa časť elít v dejinách prispôsobovala dominantnému politickému a jazykovému svetu? A prečo to nie je hanba, ale normálny dôsledok toho, ako fungovala moc v strednej Európe? Presne o tom bude ďalší diel. Prečo Slováci nemali elity a prečo to nie je hanba? A ak chceš, aby sme sa v tejto sérii dostali od internetových hádok k dospelej pravde, toto je ten moment, kde sa to začne lámať. Ak ti toto video pomohlo, napíš mi do komentára jednu vec. Keď povieš slovo uhorský, čo tým myslíš ty? Štát, región, politickú príslušnosť alebo etnicitu? Lebo práve na tom sa dá krásne vidieť, prečo sa ľudia v debatách míňajú. A ak chceš pokračovanie série, daj odber a zapni si upozornenia, aby si ho nepremeškal. Vidíme sa v ďalšom dieli. Čaute.